ľastovička kýká, že Anička spinka. Ľastovička kýká, že Anička spinka. Ľastovička, nekýkaj, Andulička, bubinkaj. Uspieva slaviček, vstaň hore, Janíček. Uspieva slaviček, vstaň hore, Janíček. Však si sa ty dosť naspal, keď ťa vetrík kolísal. Kukučka kúkala, že Anička vstala. Kukučka kúkala, že Anička vstala. Dá si ťa, mamička. Ďakujem, nech sa páči. Nie je radosnejšieho okamihu v rodine, ako je očakávanie a príchod jej nového člena, na ktorého sa všetci tešia. Aby sme zvýraznili veľkú radosť, schádzame sa spoločne osláviť príchod nových občanov našej obce. V mene Zboru pre občianske záležitosti pri obecnom úrade v Špačinciach zahajujem našu malú slávnosť uvítania vašich detí do života. Vítam vás všetkých a prajem vám, aby vám bolo dobre v kruhu vašich príbuzných, ktorí vítajú vaše deti s úprimnou radosťou, s láskou v srdci, so šťastným úsmevom na tvári, s nádejou, že im zabezpečíte šťastný život. Veď ti mamka verí,
že mi velí, môj anielik bielý. Nedám si ťa, nedám, za tento svet celý. Čože mu hrajú, veď ho radí majú. Búvaj, že mi búvaj, ty malé stvorenia, z toho slovenského nášho pokolenia. Jozef Turan, Adela Janošková, Martin Horváth, Klára Čapkovičová, Karolína Dobrovodská, Ema Gažová, Ľubomír Ivančík, Oliver Galgóci, Jakub Kupta, Maria Janovičová. Súčasne vás žiadam o uskutočnenie slávnostného aktu uvítania novonarodených detí do života. Milí rodičia, vážení prítomní, nie je väčšieho šťastia v živote rodičov, ako zovrieť do svojho náručia malé, zdravé dieťatko. Nie je krajšej žiary na svete, ako je žiara detských očí. Najtajnejším želaním matky je mať dcéru. Dcéru, ktorá by sa v starobe starala o svojich rodičov, pomáhala im a bola im priateľkou. Syna by som chcel, tajne vzdychne zasa otec. Syna, ktorý by nosil otcovo meno a pokračoval by v jeho práci. Tieto tajné želania sa však rozplynú vo chvíli, keď rodičia začujú prvý plač. Rovnako sa tečí otec i matka. Privítať mi pripadla dnes milá povinnosť na svete nového občana. Je to neobyčajne milá a významná udalosť. Milé mamičky, sklánate sa nad bielou perinkou, kde spokojne spia vaše detičky. Hľadíte láskyplným pohľadom na ich odvábne vlásky a snívate, čo z nich vyrastie. Budú šťastné? Driemu zatiaľ s pestičkami zovretými, odkázané na vašu starostlivosť. V tých tváričkách hľadáte svoje črty, veď sú kvetom vašej lásky. Prišli preto, lebo ste sa rozhodli obohatiť svet o nového jedinca. Myslíte na to, že vaše dieťatko bude potrebovať lásku, ochranu a trpezlivosť obidvoch rodičov, a to nie len teraz, ale v celom svojom živote. Iste si uvedomujete, že poskytnúť všetky spomínané atribúty nie je ľahké. Vyžaduje si to od rodiča veľkú trpezlivosť v prebdené noci. Vyjadrujem však presvedčenie, že toto všetko vykompenzuje radosť z vášho dieťatka. Prajem vám, aby ste tých radostných dní mali čo najviac. Bude ich iste veľa už len preto, že vo svojich deťoch sa opakujeme a žijeme v nich ďalej. Nech vaše ratolesti prežijú čo najšťastnejší život. My rodičia, vedomí si zodpovednosti za správnu výchovu svojich detí, slávnostne sľubujeme, že urobíme všetko, aby z našich detí vyrástli statoční občania našej vlasti. Svojou snahou sa pričiníme o vytvorenie najlepších podmienok pre ich všestranný rozvoj a budeme im dobrým príkladom pre život. To sľubujeme. Vážení rodičia, v pamätnej knihe obce Špačince je uvedený zápis o slávnostnom uvítaní vašich detí do života. Mnom je zahrnutý taktiež vás sľub, že urobíte všetko, aby ste zo svojich detí vychovali zdravých, čestných a riadnych občanov nášho štátu. Prosím, aby ste sa k tomuto zápisu pripojili svoje podpisy a potvrdili tak verejne, že tento sľub budete plniť. Maličký spí, páčkovia snívajú sny,
pole a haj. Zakrytol celúčný kraj. Mesiačík striebristý sám. Okienkom pozerá k nám. On stráži nám všetky sny. A ty môj maličký spí. Len spí, sladko spí. Len spí, sladko spí. Všade je pokoj a mier. Každý sa vzdal svojich hier. Ticho je myška malá. Pokojne spí, len spí, sladko spí, len spí, sladko spí. Kto je tu šťastnejší dnes, len samá radosť a ples. Hračky a dobro ty máš, voziť sa v kočíku dáš. Len nepláč maličký nám, veď nikdy nie si tu sám. Poznáš len veselé hry, môj chlapček maličký spí. Len spí, sladko spí. Len spí, sladko spí. Končím dnešnú slávnosť.